ľudia, dneska som sa rozhodol natočiť Granny, pokúsime sa ju prejsť celú. Dáme si easy mod a uvidíme. Takže hneď dáme play. Žiadne hardko, dáme easy. No. Nie, dáme si easy, takže ľudia, dáme si easy mod. Pretože môj brat tu zase trepa, aby som si dal hard, pretože on mi volal cez mobil, pretože momentálne sa tu nenachádza. Takže hráme ľudia, takže hľadáme babku Anku. Hneď ju takto nasereme, aby sme zistili, kde je. Vezmeme vazičku. Ono je tam. Čau, Aňa. Už sme sa dlho nevideli, však. Ideme dolu, ľudia. No, dobre, takže potrebujeme preskúmať kuchyňu. Tu sú šufličky. Aňa je zatiaľ dosť ďaleko. Dosť ďaleko, dobre. A tu máme pár do všudu. To hneď bereme. A ideme do kuchynky. Dobre. A dnes sme sa na chvíľu zbavili. Asi ju dáme do sauny, ne? Ale prestaň. Nechcem s tebou hrať hide and seek. Chába hnusná. Nemáme vecičku do sauny, takže môj brat mi to zase cez telefón vraví o tom, ako ju máme do sauny. Uej! A dopí. Dobre ľudia, takže hráme ďalej. Vidíme. Vyhádam, že budeme si ďaleko do sauny. Dobre, hodili sme tam knižku. Takže počkáme, kým príde do sauny. A uvidíme. No. Takže čakáme. Už ide. Kunda hnusná. Tá už je tu babička, kravička. Hneď si tu príde. Tak to zatvoríme. A hello, Aňka. No super, takže Aňa je v saune, to je dobré. Čiže skape na 2 minúty. Ja tie 2 minúty nikdy nepočítam, takže ich nebudem počítať ani dneska, pretože je to zbytočne zaťažujúce. Tu nie je nič, čo nás má veľmi neteší. Granny už skapala, takže to je super. Tu nie je nič. Je asi úplne prázdna. Chcem utiec s hlavnými dverami, inakšie ľudia. Auto by má, ak by sme nenašli dosť časti na auto. Ale dúfam, že nájdeme všetko potrebné na dvere. Zdrháme dverami hneď. To je krmivo. Hneď ideme k braničke, haničke. Tak to rýchlo. Dúfam, že pri nej bude niečo užitočné, čo nám pomôže. Dobre, sme tu v graniných sračkách. Smrdí. Všetky je houda. Pozrieme si, čo je tu. Dobre, to je vlastne strepa. Akože zišla, mysláte. Čo má tá? A?
Štipce, štipce. Chce nažrať. Štipce. Neviem, či je Aňa ešte up. Do čekárky, dobre. Potom sa vrátime. Pretože v aute nie je nič, tu nie je nič. Medveďa tedy ho nebereme, ten je nebezpečný. Aňu zatiaľ nikde nevidno. Počkej, v kúpeľni som nebol. Nič nevysrala. Takže Aňu nikde nevidíme. Zatiaľ. Ježišmaria. Ľudia, toto bolo veľmi veľký fail. Toto bol veľký fail. Ja som si... Fakt som nečakal, že tam Aňa bude. Ale to čo je za debilinu, ježiško. Ja dostračka. Lousko. Ľudia, ak ste ešte nedali like a odber, tak nezabudnite dať. Sledujte aj moje rady, keďže mi nejde zapnúť komentáre, píšte na môj Instagram a Facebook. Takže na Facebooku sa volá Tomi Bucko, na Instagrame sa volá Tomáš Budzák, takže dajte mi aj tam follow. A uvidíme, jak sa to bude ďalej vyvíjať. Dobre, takže môj brat mi tu zase vraví, že mám skladať obrázok. Musím ju dať. Musím nájsť Aničku takto. Kde je svinucha? Ahoj, Ani. Face. Dobre, ideme rýchlo do Ani do soby. Dobre, ona už ide, asi. No poď ty sviňucha. No, a vlez do tej sauny. Zase ťa tam upečiem. Peč sa tam, dobre. Ja ťa serem. Idem si po kárky, zistíme, čo je v aute. Tu poďme cez ventku. Dobre, poďme rýchlo hore. Vezmeme kľúč od auta. A v aute bude nejaký item. Dúfam, že tam nebude melón. Dúfam, že tam bude vetelky. A keď budeme mať weaponky, zostrelíme šrobovák, tam dostaneme penlocky alebo masterky. Snaď. Počkaj, na čo idem tu. Do logoutu ideme. Je tu kladivko. Naše krásne milované.
Super. Takže máme kladivo. Rýchlo tu odplesieme tú dosku, čo je tu na dverách. Teraz pôjdeme hore. Už ide? To čo je? Dobre, Aňa nás trošku prekvapila. Takže asi ideme znovu do sauny, nie ľudia. Potrebujeme zabiť. Teraz práve ožila nejako skôr, neviem. Nikde nie som v tých trúbách. Upeď sa, griluj sa, začína sa grilovačka, prarakaka, brum, prabrakaka, prarakaka, začína sa grilovačka. Ona urvala. Dobre ľudia, takže toto asi neprejdeme. Dobre ľudia, takže začína sa to dosť komplikovať, keďže nemáme zbraň a ona urvala dvere na saune. Máme 4. deň. Neverím, že toto prejdeme nejako extra moc asi aj. Kde máme kladivku? Je tam hore. A babička Anička, neviem, kde sa momentálne nachádza. Máme kladivko. Hneď bereme. Place. Teraz musíme ísť veľmi opatrne. No, Ríti, my sme sa zabili, ľudia. To je horor. Ja som drysol do toho. Ďalšia sprostá reklama. Je tu nejaká tetka s censťou. Či čo to je? What the fuck? Dobre, vypadni, ja ťa tu nechcem, ty tetka špinavá. Ja tu točím video. Wow, máš veľké cicky. No už skončí sa, ty sprostá reklama. To je fakt trápne. Ľudia, kto si myslí, že toto je trápne, tak nech mi napíše na Instagram. A dá like na video. Dobre, dáme si súťaž, ľudia. Že kto hrá Granny, nech dá like. A kto ju aspoň videl, tak nech dá odber. Dobre, takže kladivko. Ak si to videl aj hral, tak daj aj like, aj odber. No. OK, hráme ďalej.
Dobre, ľudia, teraz ja si chcípli ľudia, bo nemáme kladivo. Dobre ľudia, toto bol asi najväčší fail v Granny a teraz nás buď zožere, alebo nás prejde autom, alebo nás hodí z diery, alebo tak nás prejde autom, ešte nám zakýva. Tak ahojte. Už je tu tá kráva sprosta, ona nás zabije. Svíňa moje itemy. Kráva. Dobre ľudia, takže dneska asi toto video ukončím. Na budúce to už snáď vyhrám. Čaute.